Užite si čas s priateľmi v pohodlnom a štýlovom oblečení značky Esmara a Livergy. Už od piatka v Lidli skvelé cenové trháky iba pre vás. Pánske bermudy iba za 4,99, dámske alebo pánske tričko len za 2,99, krátke legíny iba za 2,99 a ďalšie produkty za skvelé ceny nájdete aj v našom e-shope. Online vždy viac. Lidl. Správna voľba.